BBSK kupuje pozemok v centre svätého Antona pre nové zariadenie sociálnych služieb. Tlačová agentúra Slovenskej republiky. Banskobystrický samosprávny kraj BBSK aktuálne nadobúda pozemok od obce Svätý Anton v okrese Banská Štiavnica, na ktorom má vyrásť nové zariadenie sociálnych služieb ZSS. Vanesa Čierna z oddelenia komunikácie Úradu Banskobystrického samosprávneho kraja BBSK pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky uviedla, že ešte v tomto roku chce BBSK začať projektové práce a získať potrebné povolenia na výstavbu zariadenia. Starosta svätého Antona Martin Kminiak priblížil, že predmetný pozemok sa nachádza v centre obce a je situovaný v peknom prostredí. Umiestnenie nového zariadenia do svätého Antona vníma pozitívne. Prinesie nové pracovné príležitosti pri jeho realizácii i po jeho otvorení a tiež rozšíri ponuku služieb pre obyvateľov. Kúpu pozemku za 128 000 eur schválili krajskí poslanci ešte na januárovom rokovaní krajského zastupiteľstva. V súčasnosti sú podpísané kúpno-predajné zmluvy, čiže čaká sa už len na zakladovanie pozemku pre BBSK a vyplatenie finančných prostriedkov na základe zmluv, ktoré máme spolu podpísané, dodal Kminiak. Čierna priblížila, že nové zariadenie bude určené pre ľudí s duševnými ochoreniami, ako sú Alzheimerova choroba či rôzne formy demencie, ako aj pre osoby s telesným postihnutím, napríklad Parkinsonovou chorobou. Jeho kapacita bude 40 miest. Výstavba zariadenia bude financovaná cez štátny fond rozvoja bývania a dotácie Ministerstva dopravy, respektíve z iných mimorozpočtových zdrojov, doplnila. Zdroj Banská Bystrica Regio.ni.sk, tlačová agentúra Slovenskej republiky, spracoval APA.